Čo si predstavuješ pod pojmom autobazár? Väčšina ľudí sa bojí kúpiť auto z autobazáru, lebo sa boja skrytých problémov. A zavádzania. Teraz si odhalím, ako to chodí u nás. 11 rokov dozadu sa rozhodol brat s otcom otvoriť autobazár vo Svetom Jure. A na akú značku sme sa zamerali najviac? Na tú najspoľahlivejšiu športovú a japonskú Mazdu. A neskončilo to iba pri predaji. Auto ti dôkladne preveríme, vyčistíme a pomôžeme s financovaním. A oplatilo sa nám to vôbec? Naši zákazníci nám jednoznačne povedali áno. Okrem 208 pozitívnych recenzií sme sa stali autobazárom roka v Bratislavskom kraji. Nie jedenkrát, nie dvakrát, ale dokonca až 3-krát. A to, čo sa udialo v roku 2022, by si vôbec nečakal. Vyhrali sme na celom Slovensku. Nerobíme to však len pre ocenenia, aj keď sa z nich veľmi tešíme. Wow. Naším cieľom je ukázať, že aj jazdené vozidlo sa dá kúpiť kvalitne. Nie, tu sa kilometre nestáčajú. U nás sa nemusíš o nič starať. Tu si sadneš, vypiješ kávičku, vodu s vitamínom C a my sa o všetko postaráme. Ak hľadáš spoľahlivé auto bez skrytých chýb, príď sa presvedčiť k nám do Autoland Agency. Máme pre teba pripravené vozidlá, ktoré stoja za to.